Blackadation je podznačka spoločnosti Haldorado pre veľkých kaprov. V spolupráci s najlepšími svetovými výrobcami spoločne vyvíjame rybárske vybavenie, ktoré jasne reprezentuje profesionálnu úroveň a dokonale slúži na lov veľkých kaprov. To však neznamená len rybárske prúty, ale aj kvalitné indikátory záberu, swingery a rybárske navijaky. A najnovší člen rodiny, ďalší profesionálny rybársky navijak, Blackadation BC 1400 LCS, veľký navijak s prehltacou brzdou a ukážem vám, čo táto elegantná krabička skrýva. Dbáme na to, aby balenie odrážalo vysokú kvalitu našich produktov. Chceme tiež poskytnúť zážitok z rozbalenia pri kúpe takéhoto produktu, pri ktorom si každý, kto ho dostane ako darček k akejkoľvek príležitosti, skutočne užije zážitok z vybalenia. Jeho kvalita je však nespochybná. Keď odlepím tento vonkajší papier, ktorý chráni povrch krabice, zbadám veľkú krabicu, výrazne väčšiu ako priemer. Tu sa to otvára, ale ani toto nie je obyčajná krabica, keďže tento povrch krabice je magnetický. Ako vidíš, keď ťa pustím, narazí to do teba, narazí to do vonkajšej strany krabice a zatvorí ju. A keď to konečne otvorím, vidíme, čo je v krabici. Prvá vec, ktorú tu uvidíte, je držiak na cievku plátna. V tomto môžeme tiež prenášať a prepravovať náš navijak. Rozložená kresba odhaľuje cievku ukrytú v šperkovnici. Slovo Blackadation znamená čierne vydanie. Tento navijak je čierny, veľmi elegantný navijak na veľké kapry. Na to je potrebná aj kluka, ktorá je uložená samostatne v krabici, chránená pred poškodením. Ide o navijaciu kľuku, takže sa dá opraviť a navijak je v podstate pripravený na použitie. Toto je veľmi odolný navijak s 8 ložiskami a brzdou, ktorý vám v našom sortimente oprávnene chýbal. Touto kolískovou páčkou je možné zapnúť brzdu sítiča a touto páčkou je možné nastaviť silu brzdy sítiča. Ak chceme odstrániť tlmivú brzdu alebo ju znova zapnúť, pol otočením kľuky sa aktivuje nastavená hlavná brzda, ktorá predstavuje rýchle zabrzdenie. Teraz je brzda vretená úplne zablokovaná. Toto sa dá otvoriť pol otáčkou a celým otočením sa dá znížiť takmer na nulu a otvoriť brzdu navijaka. Toto je mimoriadne praktické počas únavy, čo umožňuje veľmi rýchlu reakciu. Je veľmi ľahko ovládateľný, veľmi ľahko sa na ňom jazdí, a to nie len s prázdnym vozidlom, ale aj s nákladom. Je to vďaka šnekovému systému, zdvihu cievky a 8 správne umiestneným ložiskám. Vďaka tomu je skutočne odolný a má mimoriadne pevnú konštrukciu. Kapacita normálnej cievky na navijaku je 500 metrov 30, ale v krabici sa nachádza aj náhradná cievka, ktorá je typu Deep Spool a jej kapacita je už 880 metrov 30. Takže čo si na prvý pohľad myslíte o tomto navijaku? Páči sa vám? Radi by ste ho vyskúšali? Používali? Alebo blížia sa Vianoce, prijali by ste takýto navijak ako vianočný darček? Napíšte to do komentára. Takže čo si na prvý pohľad myslíte? Používali by ste ho? Vyskúšali by ste ho? Napíšte do komentára, aký je váš názor.